ešte by som vám rada ukázala jeden úväz. Ten je vhodný, keď sú naozaj bolesti v oblasti pánvy. Ono, v princípe, tá diagnóza, my fyzioterapeuti to voláme ako PGPčko, pelvic girdle pain, bolesť pánového pletenca. A ona je spôsobená tým, že sa rozťahujú všetky spojenia na pánvy a tá bolesť naozaj strieľa túto do nôh, vpredu, symfíza, túto stehna, hej. Naozaj je to pre tú ženu veľmi nepríjemné, nevie ani chodiť poriadne, je to veľmi obmedzujúce. Čiže toto bude pánový úväz, ktorý vlastne veľmi pomáha. Že je to taká nepatrná záležitosť. Dobre, tuto si vyhmatáme tieto trochantery. To sú, neviem, ako sa to povie po slovensky, to je úplne jedno. Tuto také tie hrboly, hej. Tu sú bedrové kĺby a tu je symfíza pod tým brúškom. Našim cieľom je vlastne ten pánový pletenec, ktorý sa rozťahuje, zviazať. A tu robíme úzol tu. Hej, tuto to podrž. A tým, že tu sme vlastne vôbec není na brúšku, tak si naozaj môžeme dovoliť oveľa väčší vzťah. Dobre, toto mi chyť. Super. A teraz mi to takto prechyť. Super, dobre. Hej, čiže bábatku toto absolútne nijak vlastne neublíži. Dobre, už som tu, už to môžeš ty pustiť. Ja si to tuto takto pekne roztiahnem. Zviažem ešte lepšie pánvu. Tuto v oblasti osakrum, v kosti krížovej, tam si to zasa prekrížim, lebo spravili sme všetky spojenia na pánvi. Čiže tam zasa spravím taký riadny ťah. A toto si tu môžem pekne takto iba prekrížiť. A tuto som už vlastne zasa, už som na tom brúšku a tam si spravím trošku tú láskavú náruč matky, ale nie už veľkú. Tam je iba taký malý ťah. No a tuto si to pozaprávam. Tuto si to takto pozaprávam. Čiže mám tu úzol a mám na symfíze úzol. Hej? A to brúško je vlastne iba trošku podporené. Predtým sme mali až taký vak. Hej? A teraz možno, čo cítiš teraz? Ty boky, že sú tak a to dole. Je to také pevnejšie. Super, výborne. Čiže tento úväz je veľmi fajn, keby ste mali, alebo keby aj ty, keď už budeš aj vo vyšších štádiách, si mala bolesti v oblasti tej pánvy.